Kamaráti, ja som dnes v odľahlých končinách jedného veľkého mesta metropoly sveta. A toto je môj otec. A ako vidíte, tam je obrazok. A to je môj otec. V týchto odľahlých končinách tohoto obrovského mesta metropoly Slovenska a celého sveta sme práve platiaci zákazníci. Dobrý deň, ďakujem. Sme sa zrovna v týchto chvíľach, ako sme boli v káviarni, ocitli v týchto miestach Trnavy. And this is history. Ahoj, otec. Ahoj, syn. Ty mi povedz do kamery, prosím ťa, koho čakáš, mi povedz. Čakáme Dušana Drobca Janeka, malého chlapčeka dvojmetrového. Dobre. Veď ti to svieti dole. Teraz ťa snímam na kameru. Áno. Otec, ty si sa narodil v 49. v apríli. Nebal si sa vojny? Že si sa predsa len narodil až neskôr? Nie, ja som sa bal zimy. Zimy skôr. Aj sa odtedy bojím zimy, lebo ja som sa narodil do jary, do tepla a zima mi nesvedčala. A skôr neskôr, čo by mohlo byť skôr neskôr? No najskôr by som teraz chcel, keby bol apríl a potom by prišla jar, leto a bicyklové túry. Ja vás odfotím s tým drobcom. Dobre, ďakujem, čau. Otca a drobca. No tu máš drobcom, ale Fotografujem, ale ešte teda fotku pripravujem, že jak ich odfotím. Že prosím vás, štvrtý level hexen. OK. A tento je vyšší ako ja, tento je ďalej, čiže nie. Aha, OK. Dobre, čau.